Od štvrtka 1. októbra platia na celom území Slovenska sprísnené protiepidemiologické opatrenia. V tento deň zasadal aj krízový štáb mesta Senica, aby zosynchronizoval činnosti mesta a jeho organizácií. Čo sa týka napríklad prevádzky mestského úradu, tak ten nebude zatvárať dvere občanom, ostáva naďalej otvorený, samozrejme za sprísnených hygienických opatrení, ktoré platili ale aj predtým. To znamená, každý, kto bude chcieť ísť do úradu, bude musieť mať samozrejme na ústach a nose rúško alebo iné ďalšie patričné prekrytie nosa a úst. Pri vstupe je takisto potrebné použiť dezinfekciu rúk. Zároveň prosíme všetkých občanov aj podnikateľov, ktorí potrebujú si akékoľvek záležitosti v mestskom úrade vybaviť, aby tak robili nie osobnou návštevou, ale aby využívali buď telefonickú alebo elektronickú formu. Ďalej, čo by sme chceli dať do pozornosti, je služba nákupu potravín. Tá v podstate neprestala fungovať od prvej vlny pandémie, takže pokračuje aj teraz. V prípade, že niektorí, najmä z osamelých seniorov, by mali o takúto službu záujem, tak stačí, aby kontaktovali sociálne oddelenie Mestského úradu v Senici. Aj školské zariadenia fungujú na základe pokynov ich rezortného ministerstva. Zriaďovateľ odporúča dodržiavať tieto pokyny, ale zároveň je na rozhodnutí toho, ktorého riaditeľa tej ktorej školy alebo školského zariadenia, ako sa zariadi. Mestské kultúrne stredisko bolo nútené vzhľadom na sprísnené opatrenia od 1. októbra buď úplne zrušiť alebo preložiť termíny kultúrnych podujatí. Všetci tí, ktorí už mali zakúpené lístky, môžu požiadať buď o vrátenie vstupného, alebo si počkať, kedy bude zverejnený náhradný termín toho, ktorého vystúpenia. Peniažky budú vrátené a aj všetky informácie dostanú v turisticko-informačnej kancelárii InfoSen. To, čo ostáva, bude kino a takisto kurz angličtiny. Pozastavená je aj činnosť denného centra seniorov. Zariadenie sociálnych služieb v Senici, ktoré momentálne poskytuje služby pre 42 klientov, má zakázané návštevy už od piatka, kedy boli klienti očkovaní ako proti chrípke, tak proti pneumokokovým ochoreniam. To, čo sa v tomto zariadení využíva, je samozrejme zvýšená forma dezinfekcie, používajú sa germicidné žiariče a pracovníkom vždy pri príchode je ráno meraná teplota a táto teplota je takisto denne meraná aj klientom tohto zariadenia. Dá sa povedať, že opatrenia, ktoré vyšli regionálnym úradom, zatiaľ neobmedzujú prevádzku takýchto športových zariadeniach. Sú len obmedzené verejné podujatie, na základe čo vlastne sme aj pozastavili zatiaľ verejné korčulovanie, aj čo sa týka neekonomickej stránky, pretože naozaj len pre 50 ľudí zabezpečiť verejné korčulovanie má nejaký finančný zmysel. Ostatné všetky športoviska zatiaľ zatvorené neboli, ani opatrenia nejak neobmedzujú prevádzku týchto zariadení. S jediným dôrazom, že sme sprístupnili a častejšie a podrobnejšie sa robí ešte dezinfekcia priestorov.